Ideme na to, hej? Dáš si tablet, si dá? Nedám, USB kľúč. Akým spôsobom nemôžeme preniesť databázy do počítača? No. Kde? Môžeme. A potom aj nemôžeme. Potom aj. Ty máš môžeme. My máme iné. Sú rôzne takéto varianty. Najprv treba čítať tam to, že môžeme a nemôžeme. Tak to, ja to nerobím. Aha. Jak sa to množí? Vstupné zariadenia. Mini. Ja neviem, ja si tipnem. Medzi ja mám pocit, že sa na nejakom teste, že ja aplirujem pre zamestnanie a mám stres tohto. Fakt, ja počujem som od tretej otázky a som si úplne neistá. Medzi funkciou. Toto je najlepšie. Počkaj, ja už som na druhom z 5, ja som hotový už. Ukazovať, že tak je. Aha, nie, počkaj, ja som na inom. Vektorový, rastrový. Ktorý grafický formát je najvhodnejší pre uloženie obrázka kresleného rukou, ktorý obsahuje aj priesvitné body? Ako ak si myslíte, že to Ďurianova spraví lepšie, tak to nie je pravda. D6. A jedna D6. No takto, ja som sa, Že vieš, že keď chceš naše tie dáta, môžeš mať veľa tabulí a z nich si vždy brať. No môj Bože. A vždy tá istá filozofia je. Yes! Aj ty si jablko? prešla až do toho na záver. Vedomosti, ale aj zručnosti, ako to použiť. Vy sami dobre poznáte, že keď používate mnohé technológie, každý v niečom ste veľmi dobré a niečo v podstate ponuke od firiem ASBIS, Datalan, Intel, potom máme flip kamery od Siska, súčasné tu 2 mobily, internet na celý rok od Orangeu, ďalšia podobná cena od T-Mobile, iPhone ešte. Takže, aké sú tie prvé dojmy a najväčšie úskalia? No ťažké to bolo podľa mňa veľmi, ja som si myslela, že sa ma budú pýtať, že čo sa dáva, že čo je to zavináč alebo tak a boli tam dosť náročné otázky, boli tam náročné otázky a veľakrát som musela tipnúť a myslím si, že som si asi tipla aj správne niekoľkokrát, lebo som mala 62%, čo som bola celkom prekvapená z toho, čo tam nastalo. Dala by si sa na to znova, keby si mala možnosť vyplňať takýto IT test? No pokojne aj 10-krát, akože mne to v zásade nejak... Ja som len bola naozaj prekvapená, že sú tam dosť také odborné otázky niektoré ohľadom technológií, to som si fakt tipla ohľadom nejakých tabuliek, ako čo mi išlo najlepšie bolo vyhľadať informáciu na Google, to som zvládla, ale ostatné už bolo také rôzne veľmi. A boli aj otázky, ktoré som vôbec ani nerozumela ani zadaním. Ono treba povedať, že pri tomto teste sa nedá postupovať intuitívne. No jedno som išla intuitívne. Keď bol, že shareware, tak si zdala, že asi to môžem zdieľať s niekým iným, alebo čo, tak to som sa... Ja som to vyplňal tak, že jedným očkom som sa v podstate pozeral niekde inde a robil som to strašne intuitívne a zistil som, že intuitívne sa to robiť nedá, lebo principiálne si myslím, že tento test dokázal aj to, že priemerne IT vzdelaný človek, ako je napríklad moja kolegyňa, dokáže predbehnúť niekoho, kto vie rozdiel medzi sharewareom a firmwareom a tak ďalej a tak ďalej. Takže v podstate to je fakt, to je čudné, lebo Saifa vie oveľa viac a lepšie používať počítač. Ja som raz sa pokúsila o internet banking a tam mi niečo vybehlo, tak som to už nikdy v živote Takže pýtam sa vás, aký je to test? No presne. Hej. Aký je to test? Hej, čo tým sledujete? Lebo ak tým sledujete to, že ste ma nahnevali, tak to sa vám podarí. Si jednoducho nedával pozor, teraz to neospravedlňujú. Ale priznal, že jedným okom je to. Hej, ako asi som sa mal tomu viac venovať, tak trošku intenzívnejšie. Ale možno bude zaujímavé, keď si budú tento test robiť podľa mňa aj študenti, lebo študent je celkovo zvyknutý uvažovať na nejakou otázku. A v podstate ste obidvaja fit IT. No, tak ja trošku menej, ale bolo určite jednoduché si nájsť niečo cez Google, že kto namaľoval tento obrázok, respektíve kto zložil túto pesničku, ale tie otázky boli komplikované.
Ako niektoré boli na 3 riadky, tie otázky, a to bolo, že... 3 riadky, to sú hrozne veľa. To je 3 riadky, to je skoro až 4, hej? Záleží, že akým písmom to píšete, ale bolo to, že táto pesnička sa nachádza na tom albume, nachádza sa tam aj táto pesnička, kde sa spieva o voňavke. No, hej, ako zložité záležitosti. Pozor na